Ani sme sa nenazdali a prvý mesiac roka je už za nami. No ani v úvode februára sme na vás, milí naši diváci, nezabudli a pripravili sme vám v poradí 5. premiéru Levočského týždenníka, v ktorom sme mapovali udalosti posledného januárového týždňa. Po 7-mesačnej prestávke medzi výzvami sa opäť rozbieha projekt miestnej občianskej preventívnej služby, známe aj pod skrátkou MOPS, ktorý okrem vyššieho počtu členov hliadok priniesie aj rozšírenie priestoru ich pôsobenia. V cykle o úspešných Levočanoch vám dnes priblížime nositeľku ocenenia Florence Sestra Roka, víťazku súťaže študentov vysokých škôl o najlepšieho mladého zdravotníka. Ak chcete vedieť, kto sa za týmto ocenením skrýva, pozrite si našu reportáž. Športový blok otvárame netradične dvojicou reportáží z okresných majstrovstiev žiakov v florbale. V dievčenskej kategórii sa do turnaja prihlásil 9 družstiev z 11 škôl celého okresu. Obhajcom prvenstva boli dievčatá zo základnej školy na Franciscovej ulici a či sa im podarilo zvíťaziť aj do tretice, sa dozviete v našej reportáži. O titul majstra okresu vo florbale a postup na kraj súťažilo aj 9 chlapčenských družstiev z väčšiny základných škôl Levočského okresu. No iba jediný tým prešiel celým turnajom bez porážky, a to vďaka chlapcom, ktorí sa aktívne venujú florbalu i hokeju. Kluby potápania zo Spišskej Novej Vsi a Levoče organizovali ďalší deň otvorených dverí na Spišsko-Novovskej plavárni pod názvom Poznaj svet ticha. V rámci neho si každý, kto chcel, mohol vyskúšať, aké to je potápať sa s kyslíkovým dýchacím prístrojom. Prajeme príjemné, nikým a ničím nerušené sledovanie.